Ideme do druhej časti našho zamýšľania o zmluvách a začíname zmluvou na Sinaji, aj z toho obrázka vyplýva, bola to veľká udalosť, bolo to na 50. deň po východe z Izraelitov z egyptského otroctva, kedy bol daný Boží zákon na kamenných tabuliach. Vy viete, že a ideme k tomu, že na 50. deň po zmŕtvychvstaní Pána Ježiša sa čosi tiež deje a to je naplnenie toho, čo je predpovedané, čo je v časti uskutočnené práve na zmluve na Sinaji, kde bol daný zákon na kamenné tabule, aby potom bol zapísaný do srdca. K tomu smerujeme. Ale hneď na úvod vlastne si to vravíme, aby nám toto podstatné neuniklo. Takže keď zmluva s Abrahamom sa týkala osoby, Boh si nepovoláva iba každého z nás ako osoby, ale Boh si povoláva aj svoj ľud. A vy viete, že všade tam, kde sú viacerí, je dôležité v domove, v rodine, je dôležité, že by to sa ukočerovalo, kto si musí aj viesť tú rodinu. Už ako, ale musí. Jednoducho je to tak, tam, kde je spoločenstvo ľudí. A možno hneď je dôležité, aby sme začali tak z nášho života. Jak je to? Teraz sme počúvali, alebo predtým sme počúvali o zmluve s Abrahamom. Boh povedal, budem ťa žehnať, má osobný charakter. Ja sa snažím, jak to, že Boh ma nežehná v niečom? A tu je dôležité povedať, že Boh, keď naozaj sa snažíš a kráčaš a vraciaš sa na jeho cesty, jak nie. Boh sám vraví, dáva slovo, že bude žehnať. Čo znamená to požehnanie? Že to hneď nemusí mať osobný dopad, že to, čo ja si predstavujem, ale 100% žehná svoj ľud cez teba. Cez teba žehná svoj ľud. Ako sa to prejaví v tvojom živote, to isto sa prejaví, možno na ďalšom pokolení, neviem, ale to nám neprislúcha ani predstavovať si. Dôležité je, a už treba nechať na Pána. Takže zmluva na Sinaji sa týka Božieho ľudu. V 19. kapitole knihy Exodu začína: ak teraz budete poslúchať môj hlas, ak zachováte moju zmluvu, tak mi budete medzi všetkými národmi zvláštnym majetkom. Veď mne patrí celá zem a budete mi kráľovským kňazstvom a svätým národom. Toto apoštol Peter vo svojom liste potom pripomína z knihy Exodus 19. kapitola. Na začiatku je toto kňazstvo. Aby toto kňazstvo bolo aj na konci. Vy viete, a druhý Vatikánsky koncil to jasne učí, že hlavné kňazstvo, ja som študoval tiež na Pápežskej univerzite a na Gregoriane sa jasne učí, hlavné kňazstvo Nového zákona je kňazstvo kráľovské. Služobné, ktoré my máme, je pre službu, aby kráľovské naplnilo svoju úlohu. Hlavné kňazstvo je kráľovské. To, ako bolo na počiatku, kňazstvo ľudu. Boh chce mať zvláštny majetok, aby celý svet videl, že je živý Boh, aby na ňom konal svoje divy a znamenia. Mojžiš vzal knihu zmluvy a čítal ju nahlas ľudu. Pričom oni vraveli, všetko, čo hovoril Pán, splníme a zachováme. Tu Mojžiš vzal krv, pokropil ňou ľud a povedal, hľa, toto je krv zmluvy, ktorú Pán uzavrel s vami na základe všetkých týchto slov. 24. kapitola. Toto, drahí moji, voláme stará zmluva. A teraz, čo to je vlastne stará zmluva? Prečo je stará? Že by už nebola aktuálna? Vždy majte na pamäti ten nedokonalý príklad toho auta. Jednoducho, keď hovoríme o starej zmluve, tak hovoríme to, čo je v týchto slovách a nasledujúcich slovách, hovoríme predovšetkým o starom prísľube.
Boží ľud dal prísľub Bohu, že budeme zachovávať všetko, čo si povedal. Inými slovami, stará zmluva je vyjadrením viac dohody človeka s Bohom alebo prísľubu človeka Bohu, že bude zachovávať. A keď hovoríme o starom a o novom, tak nehovoríme o tom, že by Boh niečo iné chcel pred 3000 rokmi, 3500 rokmi a v tejto dobe. Boh chce vždy to isté. Chce byť živý Boh, ktorý bude kráľovať v tvojom i mojom živote. Bude kráľovať v tvojom spoločenstve, v tvojom dome, v tomto národe. Chce prečo? Lebo toto je najlepšie pre tento svet, lebo on je pánom, on je stvoriteľom tohto sveta, on nič iné nechce. A toto je najlepšie pre každého človeka. On nič nepotrebuje. A keď hovoríme o starom a o novom, tak hovoríme o starej a o novej schopnosti človeka povedať Bohu, že budeme plniť. Že budeme disponovaní na to, aby ty si mohol kráľovať, aby ty si mohol vládnuť v našich životoch. Hovoríme o starej a novej schopnosti. O starom a novom spôsobe, ako sa uspôsobiť, ako sa disponovať Bohu, aby on mohol prejaviť svoju vládu. Nehovoríme o starom a novom zákone. Zákon je iba jeden a je Boží. Hovoríme o starej a novej zmluve. O starej a novom spôsobe nadobudnutia vzťahu s Bohom. Vždy, keď je reč o zmluve, je reč o vzťahu. Vždy, keď je reč o zákone, reč je o Božom učení. Tóra znamená učenie. To, čo prichádza od inakiaľ. A preto táto stará zmluva predovšetkým znamená toto. Pri tejto zmluve je veľmi zdôraznené vo všetkých textoch. Alebo keď sa pýtame, je stará zmluva Tóra, starý zákon? Tak my si musíme tak ľudsky povedať, že zmluva je viac o vzťahu, je čosi viac ako iba zákon, ako iba Božie učenie. Tak ako je čosi viac, keď poviete svojmu dieťatku, pomôž mi pri umývaní riadu. Alebo ja neviem pri čom. A dieťa počúvne. Lebo váš vzťah je čosi oveľa viac ako toto, čo konkrétne sa robí. A zmluva sa týka vzťahu. My nebudeme spasení plnením zákona. My budeme spasení na základe toho, že dôverujeme Bohu, že máme s ním vzťah. Starú zmluvu tvorí teda prísľub človeka Bohu, či dohoda človeka s Bohom, že bude dodržiavať to, čo Boh splnil. Čo je tu zaujímavé, je všade nájdete, ak však budeš počúvať hlas Pána svojho Boha, ak budeš plniť a zachovávať jeho príkazy, ktoré ja ti dnes nareďujem, Pán tvoj Boh ťa povýši nad všetky národy, čo sú na zemi. Ak na teba sa znesú a k tebe dôjdu všetky tieto požehnania, ak budeš počúvať jeho príkazy. Deuteronomium 28 ďalej, ale ak nebudeš počúvať svojho Boha, aby si zachoval a uskutočňoval všetky jeho príkazy a ustanovenia, ktoré ti ja dnes ukladám, doľahnú na teba tieto kliatby a dochytia ťa. Čo to znamená? Že Božia láska je podmienečná, keď je tam ak. Božia láska je nepodmienečná, je bezhraničná. A znova budem prizvukovať, že tieto kliatby sú znamením toho, sú znamením Božej lásky. Sú pomocou pre nás, aby sme zbadali, že nie sme v poriadku. Aby sme si to priznali. Lebo Boh s nami uzatvoril zmluvu. A ja naozaj nechcem ako vykresľovať tu nejak veľmi pesimisticky, ale mnohé veci, ktoré sa v dnešných časoch dejú, sú znakom toho, že nie je tu Božieho požehnania, že to, že deti majú techniku, tablety a neviem, neznamená, že toto je požehnanie. Že máme vymoženosti, že to neznamená, že toto je požehnanie. Požehnanie je čosi iné. A Boh
mnohé veci dáva najavo, aby sme zbadali, že nie sme v poriadku, že sa treba vrátiť na Božie cesty, že Boh s nami uzatvoril zmluvu a že On je za svojím slovom verný, ak zachovávame. Božia láska je nepodmienečná, ale Boh nás takto učí, ako keď vy milujete svoje deti, tak jednoducho nezachováte sa rovnako, keď sa zle. A to neznamená, že ich nemilujete, že práve preto, že ich milujete, tak sa nezachováte rovnako. V liste Kolosanom čítame tieto slová. V ňom ste boli obrezaní obriezkou, nie rukou, ale obriezkou Kristovou, vyzlečením hriešného tela. S ním ste boli pochovaní v krste a v ňom ste boli s ním aj vzkriesení vierou moc Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. Aj vás, čo ste boli v mŕtvych hriechoch a neobriezke svojho tela, oživil s ním a odpustil nám všetky hriechy. Ďalej pokračuje tento text. Nech vás teda nik nesúdi pre pokrm, ani pre nápoj, ani pre sviatok, ani nov mesiac, alebo soboty, lebo oni sú tieňom budúcich vecí, no skutočnosť je Kristus. Ja veľmi rád zdôrazňujem túto skutočnosť, že naozaj, keď počujete slovo tieň, neznamená to niečo negatívne. Viete, keď tu položím ruku pred tento projektor a je tam tieň kvôli tomu, že tu je reálna ruka. Tieň je iba vtedy, keď je realita. Tieň neznamená niečo negatívne. Tieň neznamená, že nie je spojený s realitou. Že keď tam nie je realita, že tieň je niečo úplne mimo. Veľmi rád toto opakujem, že na každej stránke Svätého písma, v každej vete je Ježiš. O ňom je všetko, skrze neho všetko povstalo, bez neho nepovstalo nič z toho, všetko je o ňom, všetko je tieňom, čo sa potom v plnosti stalo z času stredobodom. A v liste Kolosanom počúvame tieto slova, lebo všetko k tomu smeruje. Tak ako sme piesni spievali, my nemáme iný zmysel, iba aby on žil v nás, ako apoštol Pavol píše. Tie tiene sú tie, ktoré si hovoríme. Exodus 31 zdôrazňuje večnú povinnosť zmluvy. Nebudeme si všetko čítať. Čo je zaujímavé, tu bola spomínaná obriezka. Ja sa dotknem teraz skutočnosti znamení. Skúsme si ich zopakovať. Znamenia, aké sú. Pri Noémovi je čo? Dúha. Pri Abrahamovi je čo? Obriezka. Tu na Sinaji pri Mojžišovi je čo? Šabat. Pri novej zmluve prídeme k tomu. Čo vám pripomína dúha? Ja neviem, čo vám pripomína, ale mne pripomína kyticu kvetov. Pestrofarebných. Keď hovoríme o zmluve medzi Bohom a jeho ľudom a hovoríme o tom, že Boh sa predstavuje ako ten, ktorý je ženích, lebo od neho to pochádza, a vždy jeho ľud je nevesta, lebo ona prijíma to, čo ženích dáva, nijak ináč to nie je, iba tak to je, tak si predstavte, že Boh začal znamenie jeho lásky, začína kyticou. Prečo? Lebo aj vy ste možno začali, neviem, či ste tak začali, ale kyticou, že ste prišli za svojou a prosím o ruku, alebo ja neviem, blahoželali ste kytičkou kvetov. Boh takto začína. Druhé je obriezka. Obriezka, ako som už spomenul, nikto nevidel, iba ten dotyčný muž. Obriezka mi pripomína prsteň. Prsteň znamená to, že vy, ktorí ho máte, že ste zaviazaní k svojej manželke, že ostatné ste umreli pre všetko ostatné. A obriezka znamená, že ja umieram preto, aby som dokazoval, moje hlavné poslanie je to, aby som šíril to Božie semeno. Božie slovo, jeho kráľovstvo, to neporušiteľné semeno.
Šabát je deň, kedy človek má prežívať intimitu s Pánom. Asi najkrajším prejavom intimity je bosk. Doslova do písmena, keď si prečítate knihu Pieseň piesní a podobne, je spálňa času na tejto zemi a má byť stále a nič sa neruší, kde človek prežíva intimitu s Pánom. Po tejto intimite dojdeme potom k novej zmluve. Dávidova zmluva, viete, čo je znamením vašeho manželstva? Aj okrem všetkého, čo sme spomenuli, aj dom, v ktorom bývate. Dávid bude mať znamenie dom. A nová zmluva je znamením nový život. Dieťa je znamením vašej lásky. A my ideme k tomu chceme dospieť. K novému životu. A toto je znamením novej zmluvy. Boh takto v dejinách, ako v bežnom živote, cez tie znamenia ukazuje, ako sa prejavuje. Samozrejme, že to nie je nejaké vysvetľovanie, ktoré je veľmi fundované, ale ja stále viac verím takú jednoduchosť Božieho učenia, že to nie je veľmi zložité. Boh učí tak, ako ľudia žijú. Boh neučí iba nejakých doktorov teológie. Boh chce učiť každého, kto ho hľada. Kto je ako maličké dieťa, kto ho bude počúvať, kto je pokorný v duchu, chudobný v duchu, kto žije a chce žiť pre neho na jeho slávu. Šabát je znamenie Sinajskej zmluve. Teraz sme si povedali, že, a tu je napísané, večná povinnosť zmluvy. Zajímavé je u Izaiáša 66. kapitole čítať tieto slova. Lebo ako budú trvalými predo mnou nové nebesá a nová zem, ktoré stvorím. 66. kapitola Izaiáša je posledná kapitola Izaiáša. Izaiáš končí. Viete, že Ježiš začína verejné účinkovanie citáciou z proroka Izaiáša. Duch Pána je nado mnou. A tento Izaiáš hovorí o tom, čo Ján vo svojom zjavení, o novom nebi a o novej zemi. V poslednej kapitole. A hovorí toto, že keď budú nové nebesá, nová zem, ktoré stvorím, hovorí Pán, tak bude trvalé vaše potomstvo a vaše meno a každý mesiac v novom mesiaci a každý týždeň v sobotu príde sa každé telo klaňať pred moju tvár, hovorí Pán. A výjdu a hľadeť budú na mŕtvoly mužov, čo odpadli odo mňa. Áno, ich červík neumiera a ich oheň nevyhasne. A budú hrôzou pre každé telo. A teraz, čo Boh vyžaduje v tejto zmluve? Boh vyžaduje, aby sme plnili to, čo on káže. O tom boli tie texty pred chvíľou. Znamenie toho je šabat, je tá intimita. Tento deň je veľmi zaujímavý, lebo keď otvoríte knihu Genesis 1. kapitolu, tak máte na konci každého dňa. A bol deň taký a nastal večer a nastal ráno a deň taký, onaký. Iba pri 7. dni nemáte napísané, že tento deň skončil. Nemáte. A v liste Hebrejom je opísaný zmysel tohto dňa. Ja naozaj nemáme tú čas na to, ale nájdete si to v liste Hebrejom, myslím, v 9. 10. kapitole, kde hovorí, že zmysel toho všetkého je vojsť do pokoja. A ten vonkajší pokoj mal byť znamením toho vnútorného pokoja. Ten viditeľný pokoj má hovoriť o tom neviditeľnom pokoji. A tento deň neskončil. A tento deň je tu akoby navždy, pokiaľ človek nevojde do pokoja. A keď človek vojde do pokoja, ktorý vyplýva z novej zmluvy, ktorý vyplýva z toho, čo z mŕtvych stali, prvý povie pokoj vám, tak potom prežíva rozmer šabatného dňa každý deň, každú chvíľu. A je to znamenie.
Ako príkaz 10 je tiež kvôli tomu, aby sme cez ten vonkajší pokoj hľadali ten vnútorný. Vy viete, a ja to hovorím veľmi vážne, že dnes si dovolím tvrdiť, beriem na seba tú zodpovednosť. My všetko chápeme, že som bol na omši a koniec. Toto nie je naplnenie toho vonkajšieho pokoja. A som presvedčený, že kvôli tomu nemáme ten vnútorný pokoj. V liste Hebrejom čítame, a tak ostáva sobotný odpočinok pre Boží ľud, 9. kapitola. Ježiš sám povie, Kyrios gar estin tu sabatu ho hios tu antropu, čo je Syn človeka je pánov nad sobotou. My máme aj tam je pánom nad sobotou. Modlite sa, aby ste nemuseli utekať v zime alebo v sobotu, Ježiš povie. Hovorí o konci čias a hovorí o sobote. Znova je reč o neobrazanom srdci, v liste Levitikus, keď uznajú svoje hriechy a hriechy svojich otcov, vierolomnosť, ktorí voči mne spáchali a ktorú sa mi protivili, za čom som sa aj ja im sprotivil a voviedol som ich do krajných nepriateľov, keď sa ich neobrazané srdce pokorí, keď sa pokajajú za svoje hriechy, potom sa ja rozpamätám na svoju zmluvu s Jakubom. Spomeniem si na svoju zmluvu s Izákom a na svoju zmluvu s Abrahámom a spomeniem si aj na krajinu. Vždy cesta naspäť do zmluvy vedie cez pokorné obrzané srdce, ktoré znamená, že budem robiť to, čo Boh, budem hľadať to, čo Boh káže. List Galatianom, to, čo sme si už povedali, je zjavné, že zákon neospravedlňuje nikoho pred Bohom, lebo spravodlivý bude žiť z viery. Zákon však nie je z viery, ale kto ich bude plniť, bude z nich žiť. Znova zopakujem, to, že ja som schopný naplňať zákon, je prejavom toho, že ja dôverujem Bohu, že ja mám s ním vzťah, že ja sa starám, aby sa tento vzťah zveľaďoval, že ja ho živím, že ja tomu venujem, investujem hlavne do toho. A na to nie je žiadna iná cesta ako cesta učeníctva. Takže to bolo znamenie aj tejto zmluvy, to, čo sme si povedali aj pri predchádzajúcej, znova zopakujem, tu sa vyžaduje čo? Poslušnosť. Ale predtým je zmluva s Abrahamom a tam je dôvera. Pred poslušnosťou je dôvera. Naša viera nie je etika. Nie je o tom, že vám poviem, toto plníte tamto, lebo Boh to káže. Aké nebudete, budete zatratení. Ja vám poviem, najprv musíte mať vzťah. Najprv musíte robiť všetko pre tento vzťah. Najprv musíte dôverovať, najprv musíte hľadať. A potom zbadáte, že však to, moje prikázania nie sú ťažké. Ale bez toho vzťahu je to nemožné. Je teda zákon proti Božím prisľúbeniam? Vôbec nie. Veď keby býval daný zákon, ktorý by mohol oživovať, potom by spravodlivosť bola naozaj z zákona. Ale spravodlivosť je z čoho? Z viery. A preto my musíme ísť krok naspäť, keď zistím, že ja nie som schopný naplňať Božie prikázania, lebo ja musím ísť najprv k dôvere. Musím sa pýtať, jak ja ti, Bože, dôverujem? Ako my si dôverujeme? Aký ja mám vzťah s tebou? Lebo tam je problém. Veľmi narýchlo si len zopakujeme to, čo je zmluva s Abrahamom na Sinaji, s Mojžišom, čo Boh vyžaduje, kde to je, aký je záväzok človeka, aké je znamenie. Prejdeme veľmi narýchlo zmluve s Dávidom. Ako som už avizoval, tam je dom podstatný a sa ohlasuje, že kráľovstvo bude na veky. Svoje milosti, aj keď porušia, nepozbavím. O čo ide, aký je rozdiel medzi, my sme si povedali, Abraham, osobný charakter, na Sinaji,
tam je povolaný ľud, Boží ľud. Koľko ich tam bolo ináč pod tým Sinajom? 600 000 mužov. Je zaujímavé, že koľko bolo pri rozmnožení chleba? 5 000. 600 000 minus 5 000. Vám idú veľmi zaujímavé čísla. 5, 12 a tak ďalej, nulky ku tomu, čo je v Biblii veľmi dôležité. Keď toto malo s Abrahamom osobný charakter, na Sinaji bolo s Božím ľudom, aký zmysel má zmluva s Dávidom? Zmluva s Dávidom, to, čo sa hovorí o osobnom a národnom charaktere, tak toto viac o inštitucionálnom. O tom, že Božie kráľovstvo môže byť aj v spoločnosti, v ktorej žijeme. Aj v štruktúrách, v ktorej žijeme. A my sme povolaní a poslaní k tomu, aby sme prenášali túto vládu Boha aj do toho. Preto kráľ Dávid bol, preto jeho kráľovstvo najviac rozkvitalo, aj keď zlyhával aj on. Zmluvu som uzavrel so svojím vyvoleným, svojmu služobníkovi Dávidovi som prisahal na veky, zaistím tvoj rod, neustále pri tých zmluvách na veky. Boh keď niečo povie, tak je to na veky. Jeho slovo, jeho skutky trvajú na veky. Všetko sa pominie, iba to, čo od Boha pochádza, jeho slovo sa nepominie. Čo pretrvá všetky pokolenia. Jeremiáš 33, toto hovorí Pán, keď zrušíte moju zmluvu s ňom a moju zmluvu s nocou, že nebude deň a noc vo svojom čase, vtedy sa aj zruší aj moja zmluva s Dávidom, mojim sluhom. Takže nebude mať syna, ktorý by kráľoval na jeho tróne a s levickými kňazmi, mojimi sluhami. Ako nemožno spočítať vojsko nebies, ani zmierať piesok mora, tak rozmnožím seme Dávida, svojho sluhu a levitov, ktorí mi slúžia. Keď zrušíme, že už nebude fungovať deň a noc, vtedy sa zruší aj táto zmluva. Ináč nie. Je večná. Ako sme si spomenuli, táto zmluva predovšetkým spočíva z tej osobnej, familiárnej línie, sa dostávame do línie inštitucionálnej a národnej. A tu, keď pri tom Abrahamovi sme hovorili skôr o zmluve prísľubov, šťastí aj na Sinajskej zmluve, lebo ešte to nie je naplnenie, tak kráľovstvo Izraela, ktoré prekvitalo, je akoby naplnením toho všetkého. A dom znova akoby je pripomenutím toho od začiatku, s čím Boh začal. Prebývanie s Bohom. A preto pri prvom jeruzalemskom chráme sa stalo to, čo potom pri druhom sa nikdy nestalo. A čo Biblia opisuje ako plno zjavenia Boha, šechinά. To, čo až potom na Tvorice sa znova objavilo. Že Boh vylial svojho ducha. Že bolo veľmi zjavné a viditeľné, sa naplňa, hoci nie úplne plnosti, ale to, čo Boh prisľúbil u Joela, Ezechiela a podobne. Znamením je tu dom alebo chrám. Tak ako pri tom našom vzťahu dom je znamení rodiny, manželstva. A to, odkiaľ sme vlastne vyšli. No, a dostávame sa do finále, lebo ideme k novej zmluve. Predtým, ako si o tom čokoľvek povieme, tak je možno dôležité, aby sme si pripomenuli, hoci to už zaznelo, ale ešte raz opakovali, to, že nemáme dvoch bohov, iba jedného Boha. Nemáme Boha starého zákona, ktorý robí zmluvy, a Boha nového zákona, ktorý robí zmluvy. Máme iba jedného Boha, od ktorého sú všetky zmluvy, ktorý chce nadobudnúť vzťah so svojím ľudom a hľadá nové spôsoby, keď človek zlíhava. S tým súvisí aj to, že nemáme dvojaké učenie. Boh od začiatku učí to, čo je potrebné. A dovolím si vám to tvrdiť, zvlášť keď sa teraz venujem aj
začiatku knihy Genesis a ďalšie kapitoly, 2. a 3. kapitola z vášho hriechu sú veľmi dôležité, aby sme pochopili, že Boh od začiatku všetko dôležité od začiatku učí. Kvôli tomu, že by ináč diskriminoval svoj ľud. A preto neexistuje ani dvojaký Boží ľud. Existuje iba jeden Boží ľud. Biblia ho nazýva Izrael, Šema Izrael. Toto dostal Mojžiš. Izrael, všade, kde chodím, to pripomínam, nie je geografický. Nie je ten, kde bývajú ľudia v krajine, ktorá sa volá Izrael. Nie je genotypický, že podľa DNA, neviem čoho, ten, kto je Žid, alebo Izraelita. Izraelita, apoštol Pavol píše, ani obrezka, ani neobrezka. Židom je ten, kto počúva Boha a plní. Izraelu patrí ten, kto je naplnením toho, čo toto slovo znamená. A vy viete, že Jakub mal zmenené meno na Izrael. A je od slova jasár, čo znamená spriamený, lebo Jakub sa narodil tak, že držal petu Ezauovi, Esau. Všade v Biblii sa toto meno spomína ako predstaviteľ zlého, zarastený. Trnie od začiatku, to, čo sa spomína, že následou hriechu bude to, že trní a bodľačí zarastený, to je slovo Esau. Jakub sa rodí tak, že ho drží za petu. A Boh s ním bojuje a hovorí, ty budeš rovný, ty nebudeš držať petu tomu, ktorý je predstaviteľ zlého, ty budeš petou Boha, ktorá rozmliaždí toho zlého. A sa naplňa to, preto Jakub sa povie Akáv, čo je peta, preto dostal aj toto meno a Boh mu mení toto meno, aby sa naplnilo to, čo je Genesis 3.15. On ti zraní petu, ale ty mu rozmliaždíš hlavu. Ty zvíťazíš. Izrael, zmluva je iba s Izraelom. Nová zmluva. A k Izraelu patrí ten, kto počúva Boha. Toto je, Boh jednoducho nemá iné kritériá, vždy je verný tomu, čo povie. A keď raz toto povedal, že táto zmluva je na veky a je pre týchto jedno, či sa budú volať takto, taký národ, geograficky bude pochádzať stade alebo tade, ale jednoducho podstata tam nie je o... Ináč by Boh bol taký, ktorý by diskriminoval ostatných. On má pre všetkých rovnaké podmienky. Dôverovať mu, počúvať ho, prijať to, čo on učí. Takže poďme k tej novej zmluve. Začneme Jeremiášom 3. kapitolou. Keď muž prepustí ženu a ona odíde od neho a odá sa inému mužovi, či sa ešte vráti k nej? Či nie je takáto žena celkom sprznená? Nuž ty si smilnil s mnohými priateľmi a má sa vrátiť ku mne, hovorí Pán. Myslel som si, až toto všetko popácha, vráti sa ku mne, ale nevrátila sa. I videla to nevernica, jej sestra Júda, videla, že som odohnal odpadlicu Izrael práve preto, že cudzoložila a dal som jej priepustný list. Ale nevernica Júda, jej sestra, sa nebála, lež išla a smilnila aj ona. Možno by nás nenapadlo, že by sme mali začať s takýmito slovami v súvislosti s novou zmluvou, ale ja vás chcem hneď upozorniť, že prvá ratifikácia novej zmluvy je u tohto proroka Jeremiáša v 31. kapitole, keď hovorí o novej zmluve. A práve tento Jeremiáš používa tento obraz, ktorý bol. Vy viete, že po rozpade Izraelského kráľovstva sa Izrael rozdelil na severné a južné kráľovstvo. V južnom boli 2 kmene a v severnom bolo 10 kmeňov. A Izrael, severné kráľovstvo,
sa spojilo s okolitými krajami, ženy sa vydávali, muži ženili, klaňali sa cudzím bohom, králi sa klaňali cudzím bohom a jednoducho bol Izrael neverný. A Boh, pretože sa toto dialo a sa nevracali k Bohu, dáva Izraelu priepustný list. Je zaujímavé, že nedáva južnému kráľovstvu priepustný list. To znamená, čo priepustný list? To bolo ako v manželstve. Manželstvo bola zmluva a jednoducho Boh tým, že je niekto neverný, tak dáva možnosť u Jeremiáša, možnosť prepustného listu. Ďakujem pekne. Je zaujímavé to kvôli tomu, lebo prečo Boh nedá prepustný list a Judovmu kmeňu, južnému kráľovstvu? Lebo z tohto kmeňa prišiel Mesiáš. Iba Izraelu dáva prepustný list. A to je veľmi dôležité, lebo sme pri zmluve. A čo znamená nová zmluva? Boh dal tu isté pravidlá, ktoré súvisia aj s tým, čo potom Ježiš povie. Na počiatku tak nebolo. Môžiš iba kvôli tvrdosti srdca dal možnosť prepustného listu. Čo to znamená? Znamená to, že väčšinou sa hovorí o žene. Prečo kvôli žene? Lebo muži sa mohli mať viac žien. Nejdeme rozoberať túto tému, je veľmi ťažká. Ja vám chcem iba jednu poznámku k tomu povedať, že aj keď mal viac žien, musel sa o ne postarať. Keď sa o ne nepostaral, tak bol potrestaný. A hlavne Bohom. To nebolo iba tak, že si vezmem a mám. To znamená aj postarať sa. Dnes to pokladáme za primitívne, ale máme iný systém a vôbec sa nikto nestará o nikoho. Nejdeme túto vec rozoberať, ale jednoducho to znamenalo to, Boh dal skrze Mojžiša toto učenie. Keď žena je neverná, muž by jej mal odpustiť. Pri téme vykupiteľ prídeme k tomu, že vykupiteľ a pomstiteľ je v hebrečine to isté slovo, goel. To isté vykupiteľ a to isté pomstiteľ. A väčšinou je predstavovaný ako muž. Keď žena bola neverná, tak muž mohol sa pomstiť a keď bol tejto veci bezúhodný, mohol prvý hodiť kameň alebo odpustiť, a to znamenalo čo? Že musel on umrieť sebe, svojej povesti a odpustiť svojej žene. Ale keď žena odišla a žila s iným, tak Boh skrze Mojžiša učí, že už táto žena sa nemôže vrátiť k mužovi. A keby ju muž prijal, bola by to ohávnosť. To všetko si nájdete v knihách Tóry. V 24. kapitole Deuteronomia, ak si muž vezme ženu a bude ju mať a ona sa mu potom pre niečo odporné znepáči, napíše jej prepustný list. Daje ho do ruky a pošle ju z domu preč. Keď odíde a vydá sa za iného muža a on k nej bude mať tiež odpor, daje prepustný list a pošle ju zo svojho domu alebo zomrie. Prvý muž si ju nebude môcť opäť vziať za ženu, lebo je pošvrnená a bola by to ohávnosť pred Pánom. Teda neprivádzaj hriech na krajinu, ktorú ti Pán dá, tvoj Boh, za podiel. A teraz, čo sa deje? V akom zmysle nová zmluva? My si hovoríme stále, že Ježiš povie sám, ja som prišiel iba k ovciam strateným z domu Izraela. Ježiš, čo to vlastne znamená, že Ježiš je prostredník novej zmluvy? On uzatvára novú zmluvu, ktorú Jeremiáš v 31. kapitole, čo potom v liste Hebrejom v 8. kapitole sa opakuje. Hľa, prichádzajú dni, hovorí Pán, keď uzavriem s domom Izraela a s domom Judu novú zmluvu. Nejakú zmluvu, ktorú som uzavrel s ich otcami, keď som ich chytil za ruku, aby som ich vyviedol z Egypta. Tú moju zmluvu oni zrušili, hoci som im bol pánom, hovorí Pán. Ale toto bude zmluva, ktorú po tých dňoch uzavriem
A teraz sa spomína iba dom Izraela. Prečo? Lebo v 3. kapitole iba domu Izraela dáva Boh prepustný list. A hovorí s domom Izraela novú zmluvu. Svoj zákon dám do ich vnútra a napíšem ho do ich srdca. A budem im Bohom a oni budú mojim ľudom. To je také mojkanie, ako vy manželia si poviete, ty si môj, ty si moja. Už sa nebudú vzájomne poučovať a brat bratovi nebude hovoriť poznajte Pána, pretože všetci ma poznajú. Biblicky poznať jadá znamená intimne to, čo plodí nový život. Adam spoznal svoju ženu. Od najmenšieho po najväčší hovorí Pán, lebo im odpustím vinu a na ich hriech si viac nespomeniem. O čo sa tu jedná? Boh dal isté pravidlá. Tie pravidlá v súvislosti s tou ženou boli také, aké som spomínal. A teraz, Boh dal tieto pravidlá. A teraz on chce so svojím ľudom ako so svojou nevestou. A on dal tieto pravidlá, on ich musí rešpektovať. Aké mal východisko, keď tá nevernica, ktorá už žije s iným, nemôže sa vrátiť naspäť k Bohu? Ako Boh môže uzatvoriť s tým neverným Izraelom novú zmluvu? No iba tak, a to je to úžasné, že sa stane jedným z nich. Ako Boh. Zoberie na seba hriech, prekliatie, lebo tá žena bola prekliata, všetkého, celého Izraela a umrie. A manželstvo je iba do smrti jedného. A Ježiš stáva z mŕtvych ako nový Izrael. A všetci tí, ktorí ho nasledujú, ktorí sú jeho učeníkmi, ktorí sú Ježišovi, je možnosť novej zmluvy, nového spojenia s Pánom. S mŕtvystalom Pánovi. Lebo manželstvo je iba do smrti jedného. Preto v Rímanom aj 7. kapitole, neviete, bratia, veď hovorím takým, čo poznajú zákon, že zákon panuje nad človekom, dokiaľ žije. Aj vydá tú ženu, zákon viaže len k žijúcemu mužovi. Ak muž zomrie, je oslobodená od zákona muža. Kým teda žije muž, budú ju volať cudzoložnicou, ak patrí inému mužovi. Ale ak muž zomrie, je oslobodená od zákona a nie je cudzoložnicou, ak patrí inému mužovi. Tak ste aj vy, bratia moji, zomreli zákonu. Skrze prečo? Lebo všetci sme ho porušili. Kto z vás je tu bez hriechu? My všetci sme neverný Izrael. A my všetci tým, že budeme nasledovať Ježiša, a jeho život bude v nás stále viac a viac, máme možnosť nového vzťahu s Bohom, lebo o to ide. O nič iné nejde. Zomreli zákonu skrze Kristovo telo, aby ste patrili inému, ktorý bol vzkriesený. Lebo to je ten istý, ale nový. Manželstvo iba do smrti. On umrel. Celý národ, celý neverný Izrael umrel. Lebo on zobral na seba hriechy. A s mŕtvystalom je možnosť, v novom živote je možnosť toho nového spojenia, ktorý bol vzkriesený z mŕtvych, aby sme prinášali ovocie Bohu. Ezechiel, ďalší text, ktorý sa týka práve toho, čo aj Jeremiáš 41. hovorí, 36. kapitole, dám vám nové srdce a nového ducha vložím do vás. Odstránim z vášho tela kamenné srdce, ako tabule kamenné, do ktorého bol písaný zákon, ktorý nie je stotožnený s tým, čo ja žijem, a dávam srdce z mesa, svojho ducha vložím do vášho nútra a spôsobím. Boh to spôsobí. To nie je naše úsilie. Naše úsilie je nasledovať ho. Zahľadiť sa na Ježiša. Povedať, že ty si mojím všetko. Ty si môj pán. Ty si pán tohto dňa, môjho rozhodnutia, tohto čokoľvek, voľby životného partnera, rozhodnutia v zamestnaní. Ty si pán toho všetkého. Že budete kráčať podľa mojich nariadení, zachovávať moje výroky a plniť ich. Budete bývať v krajine, ktorú som dal vašim otcom a budete mojím ľudom a ja budem vašim Bohom. Na mnohých miestach je rozvinuté to všetko. Ste Kristov list, ktorý sme my vyhotovili, napísaný nie atramentom, ale duchom živého Boha.
Nie na kamenných tabuliach, ale na živých tabuliach srdca. Viete, to, o čo tu ide, je nová zmluva. Nie je o novom učení, o novom Bohu, ale o novom srdci. O novej schopnosti. O novom živote. O tom je nová zmluva. To Boh pôsobí, že aj chcete, aj konáte, čo sa jemu páči. Nielen konáte, bo dačo Boh povedal, vy už ani nič iné nechcete. Keď je človek zamilovaný, keď vy, manželia, to poznáte, jednoducho, tak ja čítam na očiach toho druhého, čo by rád. Lebo to nie, že musím to, lebo to sa patrí, že bo som manžela, otec a neviem čo, ale ja to chcem. To Boh pôsobí, že nielen tu sú príkazy, no, tak čo mi iné ostáva, tam musím ísť tam a toto robiť, ale ja ani nič iné veľmi nechcem. A toto je proces, toto nie je to, že teraz zázračná chvíľa, všetko sa zmení v mojom živote a ja už som hotový. To je o tom, že dnes musím robiť to, čo mám robiť, aby zajtra to bolo ináč, aby o rok to bolo ináč, aby o 5 rokov to bolo ináč. Aby som nič iné nechcel, iba to, čo chce Boh. Život znovuzrodený zvora už nie je závislý viac na nejakej poslušnosti alebo na tom, že by stálo na zákone. To neznamená, že zákon neplatí, že máme iný zákon. Ale to znamená to, že to srdce už ani iné nič nechce. Takto dôverujeme Bohu skrze Krista. Nie, že by sme boli schopní vymyslieť niečo sami od seba, ako by to bolo z nás, ale naša schopnosť je z Boha. On nás urobil súcich za služobníkov novej zmluvy. A nie litery, ale ducha. Mnohé iné texty. Boh nás označil svojou pečaťou a vložil nám do srdc závdavok ducha. Je naozaj veľmi úžasným sledovať to. Závdavok z hebrejsky sa povie maškón. Chrám sa povie miškán. Šechiná je plnosť toho ducha. Všetko je základ ten istý. Naplnenie, závdavok. Viete, apoštol Pavol v liste Korinťanom myslím, že okolo 50 miest používa práve tieto slova a o poznaní a hovorí, že tu teraz iba šťastí, iba závdavok, iba šťastí poznávame, my naozaj tú plnosť bude potom na konci vekov. Ale v tom závdavku môžeme rásť, môžeme sa presvedčať, že Boh je naozaj živý, že koná v nás svoje dielo, a zvlášť v týchto časoch, v ktorých je to veľmi potrebné. Keď pri stvorení počúvame to, čo sa potom pri ratifikácii alebo pri uskutočnení novej zmluvy, keď Ježiš pri poslednej večeri povie slová, ktoré poznáme veľmi dobre, keď Adam povie, toto je kosť z mojich kostí a mäso z môjho mäsa, v slovenčine nám to znie. Keby sme to čítali hebrejsky, tak by sme tam mali kosť znamená telo, lebo kosti, viete, môžete mať aj neviem aké svaly, keď máte polámané kosti, nič nezmôžete. Kosť vlastne vytvára os tela a stavbu tela, kosť je základ. Čiže keď povieme kosť, znamená to telo. My máme paradoxne to telo, kosť z mojho kosti a telo z mojho tela, ale tam druhé je doslovne slovo mäso. Prečo mäso? Lebo mäso je krv. A keď Adam povie, to je kosť z mojich kostí a mäso z mojho mäsa, to povie, to je moje telo a moja krv. Ježiš toto povie pri poslednej večeri. A vlastne tu sa dostávame k tomu záveru, keď Ježiš na kríži povedal vajklu, Kala je nevesta a v tom slove je dokonané, je povedané časťou aj nevesta, lebo je naplnené
to, o čo vlastne išlo. Už niet inej možnosti. Už žiadna iná zmluva tu nebude. Boh urobil všetko, čo sa dalo. Dal svojho syna. Umrel. A z mŕtvych stalom je možnosť, lebo zobral na seba hriechy nielen Izraela v dejinách, ale hriechy nás všetkých. A ja, keď tejto chvíli jemu vyznám svoje hriechy, jemu odovzdám, znamená to, čo? Že tieto hriechy ho naozaj zabijú. Zabili a zabíjajú. A on neustále trpí vo svojom mystickom tele naďalej. Umiera, ale aj stáva z mŕtvych. A v tomto zmŕtvych stalom a mojom znakoch nového života, v mojom živote, práve je to znamenie a to nová živosť poukazuje ako znamenie tej novej zmluvy, ku ktorej my sme povolaní. Ako sobáš medzi Bohom a človekom. Keby sme si to všetko zhrnuli, tak vám vyjde takáto tabuľka. Vlastne pri tej novej zmluve všetky prísľuby, ktoré Boh v dejinách povedal, je naplnenie všetkých prísľubov. Aký je záväzok? Nasledovanie Ježiša. Prečo nasledovanie Ježiša? On je učiteľom, on je pánom, on nás učí, ako správne chápať. Nasledovať znamená robiť to, čo on robil. Žiť tak, ako on žil. Zmýšľa tak, ako on, a na to je potrebné naozaj poznať jeho každé slovo. A on neustále všetko, čo povedal, naozaj nové interpretoval to po novom. On je to Božie učenie vtelené. To, ktoré nie je iné, ktoré je vtelené. A nové je to, že predtým to človek nikdy nevidel takto. Nikdy. Takže nasledovanie Ježiša, znamenie nie lepšieho, ako je Eucharistia. Ako nový život skrze Božieho ducha. Eucharistia, ktorá znamená, ja sa živím Bohom. Ja prijímam, lebo sa chcem živiť Bohom. Ináč toto je protichodné znamenie môjmu životu, keď to život nevyjadruje, že ja sa živím Bohom. Úplne na záver by som chcel poukázať, možno viete, možno nie, že dodnes medzi Židmi, keď je svadba, znamením rituál zasnúbenia je, keď nejakému mládencovi padne niekto do oka, tak najprv to povie svojmu otcovi, on ide za otcom tej dotyčnej a snažia sa dohodnúť. A potom, keď otcovia odsúhlasia, aspoň niekedy to tak bolo, tak ide za tou snúbenicou s čašou vína. Dodnes to je tak. To je jedno z divadiel, ktoré to predstavuje. A povie tej snúbenice, vezmi, toto je moja krv. Krv u Židov znamená to isté ako život. Inými slovami, vezmi, toto je môj život, ja ti ho núkam. Tá dievčina v tom momente, ako to vezme, a nielen vezme, ale odpije, v tom momente sú zasnúbení. V tom momente. Žiadne iné rituály. Zasnúba je už začiatok manželstva. Nedá sa už z toho výjsť, ako u nás diakona dá. Nedá sa z toho už výjsť. Prečo to spomínam? Lebo vy viete, že Ježiš pri poslednej večeri, okrem toho všetkého, čo vieme, čo na Golgote, tej novej zmluve nechce nič iné ako to, o čom je celá Biblia. Boh ako ženích a jeho ľud ako jeho nevesta. On povie, vezmite a jedzte, toto je moje telo. To je telo z mojho... Vezmite a píte. A my vždy, keď prijímame, zasnubujeme svoju dušu vždy na novo s Bohom. Pre svoju nestálosť v manželstve to, ale aj my máme obnovu manželských sľubov a všetkého, lebo sme nestáli a potrebujeme akoby rozozvúčať to, prečo sme sa rozhodli. Vždy pri slávení Eucharistie, pri prijímaní sa obnovuje zasnúbenie našej duše s Ježišom, s Bohom, s nebeským ženíchom.
A ja vám prajem, aby sa naplnili tieto slova, ktoré apoštol Pavol píše: on nás urobil súci za služobníkov novej zmluvy. Ako som už spomínal, nie litery, ale ducha. Lebo tu nejde o špekulácie, o zákonníctvo, ale o duch toho všetkého. Prečo je tu zmluva? Prečo Boh chce neustále hľadať, čo je stratené? Prečo chce obnovovať, ale zároveň chce nás aj uistiť: toto je moje slovo, toto je moja zmluva. Ja vám žičím a modlím sa za to, aby stále viac sme boli zasnúbení s Pánom, aby sme boli ľudom novej zmluvy.